Vítajte v podcaste Telo na telo. Sme Andy a Miško. Vítajte v ďalšej epizóde Telo na telo. Dneska sme tu zase s Jankou. Keďže sme boli tak veľmi spokojné, ako dopadla naša predošlá epizóda o rúži pre nevestu s ňou, tak sme si povedali, že Janku tu potrebujeme súrne a nutne mať aj v ďalších epizódach a sme veľmi radi, že Janka prijala opäť toto pozvanie. Toto vzácne pozvanie. Tak, a že ju tu môžeme mať dnes opäť. No, ale dneska Janka nebude hejtiť. Možno. Ani Radka, ani jeho nevesty. Ale budeme sa dneska baviť o vaginizme, keďže sme si povedali, že sú to dosť časté ochorenia alebo proste poruchy, ktoré ja osobne poznám dosť veľa ľudí s týmito poruchami a chcel by som im pomôcť a aj ostatným akože viacej proste oboznámiť, že čo to vlastne je a čo sa s tým dá robiť. Proste šírime osvetu, lebo vieme, že to ľudí trápi, vieme, že ako o iných témach, ktoré tu preberáme, sa o tom asi nerozpráva úplne dostatočne. Často ľudia nevedia, čo s tým. Presne. Nevedia, že čo to je, že čo sa deje. Alebo že vôbec je to nejaký problém. Že podľa mňa ešte tá erektilná dysfunkcia je možno niečo, čo ľudia tušia, že o čo ide, ale podľa mňa vaginizmus je... Alebo teda minimálne pre mňa je to pojem, s ktorým sa stretávam možno posledných, 5 rokov a predtým som podľa mňa netušila, že niečo také existuje. Takže podľa mňa sa s tým ľudia aj v praxi stretávajú, ale nevedia, že to je niečo takéto a hlavne už vôbec nevedia, čo s tým, lebo sa s tým spája možno tiež aj stigma a hanba jedno s druhým a halo, poďme sa o tom rozprávať a poďme to riešiť, lebo však je to časté. No ale teda v tejto epizóde upozorňujem, že sa nebudeme baviť aj o vaginizme, aj o erektilnej dysfunkcii. Dnes si teda porozprávame hlavne o vaginizme, keďže tu máme na túto tému hostku. A o erektilnej dysfunkcii bude part 2 tejto epizódy, takže sa na to môžete tešiť ďalej. Stay tuned. No ale teda späť k tomu vaginizmu. Za mňa, ako som už hovoril aj v tej epizóde, čo sme sa bavili o našich prvých skrátoch. Tak prvých skrátoch. Prvých sexuálnych skúsenostiach. Tak pre mňa to bol, že extrémny aha moment zistiť, že toto je vlastne to, čo sa deje. Má to, že není to proste, že není niečo zlé s mojou partnerkou, len proste je tu nejaký psychologický blok, ktorý keď... Niekedy aj fyzicky. Niekedy aj fyzicky, ale v tomto prípade bol psychologický. Že keď v ňom budeme na ňom pracovať a odstraníme tie problémy, ktoré sú za ním reálne, tak proste všetko bude OK. Že proste to bol podľa mňa najväčší problém a keď sme zistili, že toto vlastne má veľa žien a nebinárnych osôb a trans osôb, ktoré majú vulvu, tak pre mňa to bol taký kameň zo srdca, že spadol a dúfam, že pomôžeme niekomu ďalšiemu. To destigmatizovať. Hej, ale to je presne to, že podľa mňa už len to samo o sebe môže niekomu pomôcť, že zistí, že aha, toto sa nedieje len mne. Presne. A to nielen v tejto téme, ale zase v témach, o ktorých sa tu my rozprávame pravidelne a bežne, že to uvedomenie si, že v tomto nie som sama. Hej. No a je aj dôležité podľa mňa, že počuť presne to, čo zažívajú možno iní ľudia, alebo že ako to majú iní ľudia, alebo jedna vec je vedieť, že aj iní ľudia majú vaginizmus napríklad a druhá vec je vedieť, že ako sa to prejavuje im a ako sa to prejavuje mne a možno zistíme proste, že máme úplne to isté a o to viac sa možno budeme cítiť, že OK, niekto si prechádza presne proste tým istým. Takže tak. A ešte som chcela povedať na margo toho, že o erektilnej dysfunkcii sa toho vie viac, že je vo veľa reklamách, keď ste si mohli všimnúť. Je strašne veľa reklám proste na presne tieto prípravky, kde po 22. hodine je zaručené, že do hodiny uvidíš proste penis, čo nestojí, ale vagínu, ktorá sa nevie povoliť, tak to neuvidíš nikdy. Ešte keby ju nám ukázali ten penis, čo nestojí, oni genitálie samozrejme neukážu, lebo to je veľké tabu a genitálie vidieť, to by sme mali životné traumy z toho. Radšej chceme proste nejakého človeka s čertými rohmi, áno. ktorý je extrémne nadržaný, Bože. ale nestojí mu. Mne sa strašne páči to, čo je, že na operačnom stole alebo niečo také, že
Že v tých Mňa by najhorších zaujímalo momentoch. skôr teda, že čo pozerávaš po tej 10. v televízii, že vieš, že tam vôbec chodia takéto reklamy, lebo... No, Rúžu pre nevestu. Aha, Rúžu pre okay, nevestu, dobre, preto. lebo ja nemám absolútne páru o tom, že Ani aké ja, chodia reklamy, že ani ja. poznám Klavín a Pána s rohmi, ale ináč fakt netuším, že aké reklamy v televízii. Dobre, akože chápem. Ale nielen akože vďaka tým reklamám, ale podľa mňa tak celkovo v nejakom diskurze bežnom medziľudskom slangovom kľudne aj, tak podľa mňa sa ľudia stretávajú so slovom Viagra a s tabletkami podobného typu, takže aj to podľa mňa vytvára to, že je to niečo známejšie, že proste si robia srandu, že daj si Viagru a podobne. Netreba zabúdať na to, že proste je to akože mužské ochorenie v úvodzovkách, takže sa tomu venovalo oveľa viacej výskumu, oveľa viacej času. Ako vaginizmu, no áno. samozrejme. Jasné. Ale akože možno na druhú stranu v tomto je dosť veľký tlak vyvíjaný na mužov, že proste je to oveľa väčší shaming podľa mňa, že keď si muž a nevieš mať nejakú stabilnú erekciu, tak je to možno horšie, než keď sa tak všeobecne povie, že má niekto vaginizmus, lebo za prvé veľa ľudí nevie, že čo to je. No jasné. A proste veľa ľudí si potom povie, že wow, ale však to je vlastne super, keď máš neviem, akože tight. áno, že you're so tight proste. Áno, že keď máš akože úzky vstup, tak úžasné, výborné a hej, ale to, že teba to bolí, ale že to je nepríjemné, to nikoho nezaujíma. Zároveň však to ešte podľa mňa viem si predstaviť, že u ľudí s vulvou je to, že to môže kľudne byť až tak nejak romantizované, že veď to je super, že to tvoje telo sa bráni, aby si do seba proste takéto niečo ako penis nedával, alebo máš byť vlastne čistá a nepoškvrnená a podobné akože somariny okolo toho, kdežto áno, chlap by mal mať proste vždy úžasnú erekciu a teda obzvlášť podľa mňa tu je ešte veľký vekový rozdiel, čo sa týka osôb s penisom a v tomto prípade asi teda najmä mužov, že ako náhle si proste mladý v nejakom spoločenskom vnímaní a ponímaní, tak je akože extrémny prúser, ak sa ti niečo deje s erekciou. Kdežto dobre, tak keď už máš 70, tak možno sú nejaké že vtipky, že kúp si Viagru a pôjde to a tak. A že je to možno trolinku viac normalizované, že sa to tak berie, že dobre s vekom to asi príde na každého a podobne. Nejaké takéto veci, čo počúvame, ale fakt podľa mňa, že u mladých ľudí to je fakt stigma a fakt nepríjemné to riešiť, baviť sa o tom a tak viem si to predstaviť. Že? Tak čo je teda ten vaginizmus? Našli sme definíciu na stránke doktor.pro.sk, takže budeme dôverovať tomu, že to je... Spravili sme si veľmi proste... odborný výskum. Vedecký priam. Tak, ale myslím, že to tu je napísané tak, že to dáva zmysel, že to akože veľmi... My s tým súhlasíme. Áno, my s tým súhlasíme a myslím, že to je samozvané celkom jednoducho a zrozumiteľne vysvetlené, že čo to je. Takže vaginizmus je ochorenie ženského reprodukčného systému. Samozrejme, to neznamená, že sa týka len ľudí, ktorí sa identifikujú ako ženy, ale teda nazývame tento reprodukčný systém práve ženský. A je teda prienik do pošvy, napríklad počas pohlavného styku alebo vyšetrenia alebo tak, sprevádzaný svalovým krčom. A ten krč vaginálnych svalov je nepríjemný a často môže znemožňovať úplne penetráciu. A vaginizmus je vo väčšine prípadov psychologickej povahy a je tu uvedených na tejto stránke niekoľko príčin, čo za tým môže byť. A sú tu, že nedostatočné sexuálne skúsenosti, ďalej sexuálne zneužívanie, nepríjemná skúsenosť s bolestivým gynekologickým vyšetrením, nechuť na partnera, časté konflikty a zvýšená úzkosť, strach zo sexu, trauma a abnormality vo vývoji pohlavných orgánov. A k menej častým príčinám patria ochorenia malej panvy, čiže to nemusí byť len psychologické, ale môžu tam byť aj rôzne fyzické príčiny. A teda k zvýšenému tónusu svalov panvového dna môžu prispieť aj neurologické poruchy, ako napríklad neuropatia alebo myopatia. Stretla som sa s tými dôvodmi, hlavne teda tými primárnymi, čo si hovorila, že majú ľudia strach zo sexu, hlavne z prvého sexu. Mám pocit, že veľa ľudí to tak má, že možno aj preto je také, že prvý sex má byť že býva bolestivý a tak ďalej, lebo proste sa toho ľudia boja a tie vaginálne svaly sa proste stiahnu. A pri niektorých ľuďoch aj
hlavne keď majú proste prvú tú skúsenosť zlú s penetráciou, tak ich to ako keby tak, neviem, či straumatizuje alebo tak a proste potom to môže dlhodobejšie trvať. Že dostanú nejaký blok. Hej, presne. Ale tak akože na margo toho tých ťažkostiach pri prvom sexe, tak zaznie to tak, že keď máte ťažkosti s penetráciou pri tom, ako idete mať prvýkrát nejaký penetračný sex, tak už hneď máte vaginizmus, samozrejme. Je to len, že keď sa to už samozrejme opakuje viackrát a vtedy je možno na čase zvažovať, že či toto nie je váš prípad. No ja hlavne by som chcela teda podotknúť, že my tu Janku nemáme len tak zo strany, lebo sa s ňou rady rozprávame, čo samozrejme je jeden z dôvodov, ale tentokrát je ten hlavný dôvod. Môj hlavný dôvod, pokračuj. Ale teda dôvodom je aj to, že Janka má osobnú skúsenosť s vaginizmom a mňa teda zaujíma, že ako si to mala ty, že čo nám o tom všetko ješ povedať, že ako si vlastne možno zistila, že to máš, alebo ako si ti to prejavovala. Povedz nám všetko, ja som úplne zvedavá, keďže nemám osobnú skúsenosť, tak chcem o tom vedieť, čo sa len dá. Hej, tak buď rada, že nemáš osobnú skúsenosť. Samozrejme som. A neviem, akože ono je to také, že väčšinou na to prídeš v tom extra mladom veku, keď akože skúšaš prvýkrát nejaké sexuálne praktiky s inými ľuďmi alebo akože sama so sebou a ani nevieš, že proste niečo také existuje a myslíš si, že je to normálne, že to tak majú proste všetci ľudia a potom keď sa ti to opakuje, čo bol aj môj prípad, tak som bola taká, že keď ani sama so sebou som proste nikdy mi to nevyvolávalo žiaden príjemný pocit, tak ako vyvoláva proste nejaký iný druh stimulácie, tak som bola taká, že OK, tak možno to proste iba neviem. Alebo že proste potrebujem, že aby mi to robil niekto iný, že vtedy to bude iné. A čiže akože v tých začiatkoch úplne som bola taká, že OK, tak asi to nie je problém, je to len proste tým, že zatiaľ som nemala proste žiadnu sexuálnu skúsenosť s nikým iným, tak potom keď to príde, tak sa to vyrieši. No a potom keď to prišlo, tak to ma iba nejak utvrdilo v tom, že ani keď už som bola v nejakom vzťahu a skúšali sme mať proste nejaký druh penetrácie, tak akože reakcia môjho tela aj celkovo mojej psychiky bola na to veľmi zlá. Aj keď som sa cítila úplne komfortne v tej situácii aj pri tej osobe, ale aj tak to akože vôbec nedopadlo dobre a tuším som sa proste pri tom aj rozplakala alebo že tesne potom. A nemôžem povedať, že by za to akože mohol niekto iný. Myslím, že som za to nemohla ani ja. Ja som nemala nikdy žiadnu formu žiadnej sexuálnej traumy ani zneužitia ešte predtým akýmkoľvek proste nejakým prvým sexuálnym zážitkom. Čiže u mňa to nebolo podľa mňa spôsobené ničím takýmto, ale asi som mala možno nejakú genetickú predispozíciu proste vnímať akože tieto penetračné veci tak citlivejšie a potom sa k tomu pridal ten môj psychický tlak, keď som zistila, že ma to proste bolí. No presne toto som sa chcela opýtať, že ako si to máme predstaviť, že to bol problém, že bolo to iba, že je ti to nepríjemné, alebo že to vyslovene bolelo, alebo že to ani fyzicky nešlo, alebo že vieš, vieš nám povedať, že čo je presne ten pocit, alebo že kde presne je ten problém. No, ten akože ono si to asi je dobre predstaviť, takže ako náhle chceš, aby niečo vošlo akože do teba, tak je to, ja som mala taký pichľavý pocit, by som to nazvala, že extrémne také nepríjemné až pálivé pocity. Okay. A hlavne teda akože pri tej pošve, čo je ten vchod, ale potom akože aj celá oblasť proste genitálií vás tak nepríjemne bolí a... Ja si to predstavujem také, že kebyže si dávaš niečo nelubrikované do zadku. No, je to dosť podobné, hej. A že nebolo... Lebo teraz možno by sa niekto opýtal, či to nebolo len tým, že ste nepoužili lubrikačný, takže nebolo to tým, hej. Nie, lebo akože opakovane som to skúšala aj v úplnom pohodlí, akože sama doma, však samozrejme, keď akože nejak objavuješ svoje telo, tak proste skúša, že co to dovede. A proste
No, co tahle mašina umí. Presne, a tak moje mašina to hodne neumiela. No, že u mňa to bolo také akože pálivé pocity. A ako náhle, vieš, tak akože buď v sekunde povieš, že prestaň a proste ten druhý človek prestane, alebo sama sebe povieš, že prestaň a proste vyberieš prsty alebo hoci čo iné, proste čím to skúšaš. Alebo si povieš, že ale však ono to raz musí ísť a proste a skúšaš, že proste a poviem, že ešte trošku lepšie, ešte, ale čím ďalej ideš, tým to je proste horšie a potom hlavne už tam sa pridáva ten taký psychický faktor, že možno tá bolesť sama o sebe by nebola taká zlá, ale mne išlo hlavou proste vždy pri tomto, že ostatní ľudia to vedia, prečo to proste neviem ja. Že prečo, keď prvotný pocit by mal byť, že wow, toto je super, prečo je u mňa prvotný pocit, že toto ma neskutočne bolí. Hej. A ako náhle už máš toto v hlave, tak sa zacykliš. A ja som sa presne po nejakom prvom akože takomto sexuálnom zážitku, kde mala prísť penetrácia, tak to zacyklila na strašne veľa rokov až. Že takéto niečo proste pre mňa bolo absolútne proste nemysliteľné a úplne som stratila chuť skúšať to aj sama so sebou. Že proste pre mňa akákoľvek forma vnútornej stimulácie proste neexistovala. A ani mi to akože úprimne nechýbalo, pretože som nevidela, čo je na tomto príjemné. No, znie to podľa mňa, že strašne náročne, že fakt ma mrzí, že toto sa, nielen tebe, ale že celkovo sa ľuďom toto deje bez toho, aby tušili, že o čo ide, že musí to byť podľa mňa fakt, že náročné a frustrujúce. A ďakujeme veľmi za pošerovanie tejto historky a tejto skúsenosti, ale podľa mňa je to fakt dôležité o tom rozprávať, lebo fakt si viem predstaviť, že sa to deje veľa ľuďom, ktorí netušia, že čo a nevedia, ako o tom vlastne vôbec hovoriť, takže... No. A ako si teda vlastne zistila, že o čo sa jedná? Alebo že čo bolo teda potom ďalej? No, ja som si to akože určite uvedomila, že už keď som bola v tom zacyklení, čo som spomínala, tak akože určite boli časy, kedy som bola taká, že OK, tak asi toto niečo znamená a len namiesto toho, aby som nad tým rozmýšľala, že aké je to strašne zlé, tak som začala patrať, že čo to teda je. A tak klasicky proste som zadala príznaky do Google a čo mi vybehlo, tak bol vaginizmus. No. Ale to bolo také, že som si to čítala a som si vravela, že ale môžem sa proste ja týmto diagnostikovať, keď ja som napríklad nikdy neskúšala taký, že full-on penetračný sex proste s penisom, ako to bolo vo všetkých proste článkoch popisované, že takto viete, že máte vaginizmus. No tak u mňa to nebolo tak, ako písalo všade, že keď vás proste váš partner s penisom má s vami proste penetračný sex a ja som bola taká, že tak ja som toto proste nezažila, ja neviem, či je to ono. To je strašná škoda, že aj keď, lebo najprv ma to strašne potešilo, keď si povedala, že dala som to do Google a akože hneď mi našlo, že je to toto, ale že keď už ideš hlbšie potom, tak je to, podľa toho, čo hovoríš, to znie, že je to zase tak strašne heteronormatívne smerované všetko a že všetko ide iba tým smerom, že môžeš mať nejaký typický sex a že je to jedna osoba s vagínou a vulvou a jedna osoba s penisom a dovidenia a nič iné neexistuje. Hej, a presne v tomto prípade očividne to není úplne najšťastnejšie riešenie robiť všetko takto heteronormatívne. Hej, ako som už aj spomínal v tej epizóde o tom prvom sexe, tak podľa mňa veľa ľudí má potom aj strach ísť akože ku gynekologovi, akože všeobecne, alebo gynekologičke a potom toto riešiť a som sa stretol viackrát s tým, že proste to gynekologstvo nevedelo, že čo je vaginizmus, takže... To je kapitola sama o sebe, že miera vzdelania ľudí pracujúcich v zdravotníckych inštitúciách na Slovensku. Tak, no. Hej, ale ešte k tým článkom by som povedala, že že proste ako náhle máš podozrenie, že to máš, ale možno nemáš úplne všetko to, čo sa tam píše, že väčšinou akože, že máš mať takéto príznaky, tak začneš proste rozmýšľať nad vecami, že OK, tak akože ja toto všetko mám, ale zároveň neskúšala som proste sex s penisom, iba bola tam forma penetrácie s prstami alebo proste s niečím iným a asi povieš, že tak
potom možno to nemám. Čarovný penis tento... Hej, presne, že možno len potrebujem penis. Potrebujem niečo väčšie, to bude lepšie. No ale hej, a presne sa potom dostaneš to k tomu... No však to, že potom sa dostaneš k tomu, že si povieš, že ale vlastne ja keď nezvládnem prst, že pre mňa bol proste malíček, že too much, tak potom ako môžem proste rozmýšľať nad tým, že iba aby som sa diagnostikovala, že to naozaj mám, tak proste budem mať. Tam pchať penis. Hej. Výborne. No, tak to bolo také, že som nevedela, ale tak asi som si domyslela, že teda bude to toto. A odľahlo ti, keď si zistila, že vieš, čo to je? Hej, ale zároveň som si začala čítať, že čo všetko ľudia väčšinou robia, aby to vyliečili. Ja som bola taká, že to keď si mám objednať fakt z Amazonu s dilatátormi za 50 €, tak to akože moje 19-ročné ja akože nebolo s týmto veľmi zmierené. Jasné. A našla si tam nejaký lifehack, nejakú pomôcku, nejaký tip, ktorý by nerobil len reklamu nejakým produktom, za ktoré musíš vyhodiť veľa peňazí, čím samozrejme nechcem povedať, že to nemôže pre niekoho fungovať, ale teda našla si aj niečo, čo by pre teba bolo uplatniteľné, čo by si mohla reálne vyskúšať? Akože určite tam boli aj rady skôr také potom psychologické, že namiesto toho, ako nejak možno rozťahovať to svalstvo, vulvy, vagíny, tak potom tam boli presne rady, že skúste sa viac proste uvoľniť, alebo že ja neviem, relaxovať, alebo myslím, že zaberá aj keď si dáte kúpeľ pred proste nejakým naťahovaním týchto svalov. Pred stretchingom. Presne, že tá teplá voda to nejak uvoľní. Ale samozrejme prvá vec bola, že proste treba ísť ku gynekologovi alebo ku gynekologičke a to som bola taká, že nechcem proste toto riešiť a tým, že som vtedy proste nemala žiadneho partnera, s ktorým by nejak hrozilo, že by som mohla byť tehotná, alebo som proste vtedy aktuálne tuším ani nemala, že vôbec nikoho, tak som bola taká, že nechcem ísť proste ku gynekologičke, že zatiaľ to neplánujem a iba kvôli tomu, keď aj tak momentálne s nikým proste nemám sex, tak neviem, aj som sa trošku bála proste, že čo tam vlastne poviem, že sa ma proste spýta, že ako to viem a ja poviem, že tak neviem, raz sme to skúšali a že bála som sa, že to bude také že mi vlastne povie niečo v zmysle, že mám to proste iba skúsiť ďalej, ale ja som mala tak psychický blok, že ja som to nechcela skúšať ďalej. No jasné. A nechcela som sa o tom vôbec rozprávať. Mne napadajú dve veci. Prvá je, že toto tiež podľa mňa je na ďalšiu epizódu o tom, ako ľudia nemajú veľmi vôľu ísť na hlavne prvé gynekologické vyšetrenie v živote. A presne podľa mňa toto je hrozne časté, že si poviem, že a veď mám stáleho partnera, alebo veď teraz nemám partnera a tak ďalej. A akoby sa strašne zabúda hovoriť aj o tom, že tam sa nechodí len kvôli antikoncepcii a kvôli nechcenému počatiu, ale aj k rôznym veľa možným zdravotným problémom od či už HPV, ale aj ak si myslíte, že nemali ste ho ako dostať, tak rôzne cysty a tak ďalej, že tam je tak strašne veľa vecí, ktoré... A aj vyšetrenie prsníkov ide cez gynekologa, Samozrejme, čiže chcela by som túto podotknúť, že úplne rozumieme, že si to mala takto, lebo je to tiež strašne časté, zároveň ale je nám veľmi ľúto, že to takto je, lebo ten narratív spoločenský by podľa mňa nemal smerovať k tomuto, ale práve naopak by sa malo viac hovoriť o tom, že tá gynekologická prehliadka je potrebná z veľa ďalších dôvodov a presne je strašná škoda, že sa s tým spája aj takýto strach, že aj tak mi nepomôžu, že aj tak mi určite len povedia toto, lebo aj počúvame o negatívnych skúsenostiach a potom je veľmi ťažké si povedať, že však tak budem hľadať, kým nenájdem niekoho fajn, obzvlášť keď je to nejaká takáto osobná, intimná vec a tak ďalej, takže hej. Myslím, že na Slovensku extrémne treba lepšie vzdelávať lekárov proste v komunikácii a lekárky. v komunikácii s pacientami aj celkovo proste takému empatickejšiemu prístupu, že podľa mňa to, že len samotné to vyšetrenie u gynekologa môže proste spôsobiť ten vaginizmus, nie ho vyliečiť, alebo ho proste môže zhoršiť. No. Hej. No a ďalšia vec bola, že ja som hlavne vedela, že čo obnáša tá prehliadka a vedela som, že proste tam dojde k tej proste penetrácii, že tam bude to sono, alebo minimálne ten ster a toho som sa bála, že proste ja som zároveň chcela, že chcem samozrejme to vyšetrenie, ale proste ja sa bojím, že to bude bolieť a proste
teraz tam nejak dávať najavo bolesť pri cudzej osobe pri prvej interakcii, to mi bolo proste nepríjemné. Takže som sa akože vyhýbala prehliadke veľmi dlho. No jasné, no to úplne, podľa mňa to je úplne pochopiteľné a myslím, že málo kto reaguje inak, ako si reagovala na to ty, že podľa mňa toto je fakt asi to najčastejšie, čo si človek na niečo takéto môže povedať. Nemám štatistiku, ale teda no jasné, to je proste, že bojíš sa zubára, no tak proste sa vyhýbaš návšteve, čo najďalej to ide, až dokým to proste nejde ďalej. Tým, že zuby používaš každý deň, tak ťa to tak viacej motivuje ako... Ja aj vulvu používam každý deň. Ale penetráciu nie. No. A čo ty vieš? Ja som ale ešte niečo chcela okrem týchto ginek. A odhodlala si sa potom ísť na to vyšetrenie, alebo si to riešila nejak inak? Hej, išla som, ale paradoxne som to tam nepovedala. Ale... A zvládla si to vyšetrenie, akože fyzicky napriek tomuto problému? No, to bolo na tomto akože funny, že vlastne v tom čase, keď som šla na vyšetrenie, tak teda takéto prvé, tak som ešte vôbec nebola akože nejak teraz v úvodzovkách vyliečená z toho vaginizmu, že proste stále ten problém pretrvával. A ja som aj proste sedela u tej gynekologičky a samozrejme najprv sa vás pýta proste nejaké akože otázky o vás a iba sa rozprávate a potom idete na tú kozu a už sa ide diať the shit. A vtedy, keď vytiahla, neviem, či to bol iba ten odber, alebo už to bola tá hlavica na sono, tak ja som tam proste sedela a v tom momente proste mi to nedalo a som jej povedala niečo v zmysle, že ale že môžete tak pomalšie, lebo že ja mám trošku problém proste, že s penetráciou akoukoľvek. Ale ona bola akože strašne zlatá pani, taká proste vo veku mojej mamy a iba mi proste niečo, už mala proste všetko v rukách, už tam to išla pomaly robiť a bola taká, že to bude v pohode. Okay. Vôbec to nespravila citlivo, ale akože ten celkovo jej prístup bol taký akože priateľský a milý, že nemyslím si, že akože pochopila to, čo som tým chcela povedať, že ja mám naozaj problém proste s penetráciou. Ona si myslela, že len proste mám to robiť jemnejšie. Že to som jej chcela povedať, ja som to myslela akože úplne ináč, ale proste nevedela som, že ako veľmi to chcem rozpýtovať, tak proste len už fakt, keď išlo do tuhého, tak vtedy som sa nejak ozvala. No ale akože to samotné vyšetrenie prebehlo, neviem, či tým adrenalinom, čo som potom mala v sebe, alebo celkovo tým, že som... No, ja pamätám toto. Hej, tebe som písala. No, a ja som si hlavne dala, že Ibalgin predtým, veľmi múdro. OK. Neviem prečo, podľa mňa to vôbec netlmí túto bolesť takýchto mäkkých vaginálnych tkaní, ale whatever. Tak podľa mňa práve, že však je fajn, že si dopredu na to myslela, že si sa snažila, že niečo vymyslieť, že zase mne to celkom dáva logiku, že ti napadlo dať si zrovna Ibalgin. No, tak som si dala to a to bolo možno také skôr placebo, ale proste som bola taká, že tak keď to zabolí, tak proste mám nejaké to analgetikum v sebe, takže bude to v pohode. No a bolo to celkom OK a to ma možno aj tak trošku utvrdilo v tom, že však možno raz s tým budem v pohode, lebo akože je pravda, že predtým dlho som proste ani už sama to zo sebou vzdala, že akože nič som veľmi neskúšala, že toto bola prvá vec po dlhom čase, čo tam bola. Takže... Hej. Čo sa dialo ďalej? Ako to celé pokračovalo, tento príbeh? Už som napätá, už ma zaujíma, že či teda stále je problém, už nie je problém, alebo a hlavne teda, ak už nie, tak čo sa stalo? No, tak už nie je problém. Okay. A neviem, podľa mňa to bola taká kombinácia všetkých dobrých vecí. A neviem, nakoľko za to môžeš ty, nakoľko za to môžem ja. Spolupráca. Ale no. OK, čiže po tomto vyšetrení si to skúšala zase, hej? Rovno som išla k tebe, áno. Som išla k Miškovi a mali sme sex. OK. Penetračný. Nie, nebolo to tak. Bolo to podľa mňa, že ešte 2 mesiace potom, alebo tak sa nič nedialo. Takéhoto typu. A ja som vtedy bola preč na Erasme a ja som sa tam nudila. A
neviem, akože po veľmi dlhom čase som sa cítila tak akože po sexuálnej stránke veľmi uvoľnená. Proste tuto. Vďaka Miškovi. Takže som proste mala taký pocit, že môžem proste to zase skúšať, akože nejak sama na sebe a už keď to bude trvať teraz, že 2 roky, alebo rok, alebo 2 týždne, alebo 2 dní, tak proste, že to bude v pohode, lebo som vedela, že akože, že druhá strana je veľmi trpezlivá a že aj keby to náhodou nešlo, tak... presne, že dovtedy som mala proste vždy pocit, že tak buď proste s nikým nebudem mať, neviem, nejaký teraz v úvodzovkách plnohodnotný sexuálny život, čo vôbec tak není a nechcem, aby to tak nikto bral. Chcem sa aj na to potom opýtať, ale dokončí toto. Ale že som bola tak nejak s tým zmierená, ale tak tým, že proste, že my sme mali vždy od začiatku proste toto veľmi dobre nastavené a v živote som sa necítila nejak proste nejaký natlak tam na mňa nebol vyvíjaný ani proste v najmenšom a nikdy som nemyslela, že by to niekto proste tak veľmi dobre vedel zvládať bez... Bez penetrácie, akože boli to... Nie, myslím, že z tvojej strany, že proste ani raz som nemala pocit, že by ti to nejak proste, nie že vadilo, ale rozumieš proste, čo chcem povedať. Tak lebo nevadilo. No ja som sa ale presne teda pri tomto chcela spýtať teba, Miško, že ako to bolo z nejakého tvojho pohľadu, že nepovedal si, že fúha, táto nebude chcieť penetráciu, tak s tou ani nejdem do vzťahu, alebo nejdem mať sex, lebo preboha, ako bude vyzerať sex bez toho. Teda ja ťa poznám, ja viem, že toto asi nie je to, čo si povedal, ale teda... Nie. Akože, no, ja som sa hlavne akože poučil, vravel som to, ale tak zopakujem to tak v rýchlosti, že proste, keď som mal prvý vzťah, tak proste nechtiac, ale proste tlačil som na moju partnerku, že aby sme mali ten penetračný sex, lebo som proste mal pocit, že to je jediný správny sex a tak ďalej. A potom, keď už som stretol Janku, tak už som vedel, že to tak není a to ti osud poslal skúšku číslo 2, že či už vieš ako na to. No a... Spoiler vedel. Tak už som vedel, akože, že proste dá sa mať plnohodnotný sex aj proste bez penetrácie a za mňa to bolo akože veľmi fajn a vôbec to nebolo také, že tak máš vaginizmus, no tak čau, že proste však v pohode, mne to je v podstate jedno a môžeme skúšať iné veci, môžeme robiť iné veci a ak niekedy to proste budeš chcieť prehodnotiť a budeš to chcieť vyskúšať znova, tak proste ja som tu, vyskúšajme to, rada, ale nie je to niečo také, že Ježiš, no tak bože, tak teraz by som si akože taký penetračný sex dal, ale nemôžem, bože, no jaj. No. Čiže ti neprešla hlavou myšlienka, že fú, ak to takto bude mať na veky, tak to asi do toho nejdem. Že nebolo to pre teba vôbec nejaký veľký deal ani nič, hej. Proste pri Janke som cítil proste strašné prepojenie a že aj kebyže proste, že nemáme sex, proste, že vôbec, tak stále by som proste bol extrémne spokojný a šťastný, takže možno to aj vychádzalo z tohto, že proste, neviem, kebyže chcem mať proste iba taký, že nejaký, že sexuálny vzťah, akože nemyslím, že by to tak bolo, ale viem si predstaviť, že v nejakých konšteláciách by som bol taký, že proste, že by som chcel mať aj sex, proste penetračný sex a ale proste to vôbec nebol tento prípad, takže... OK, no ja práve za to sa na to pýtam, že viem si predstaviť, že veľa ľudí to nejak môže, neviem, odradiť, alebo neviem, že vydesiť, alebo že si nevedia, že podľa mňa už len toto, čo vraví, že veď sa dá mať aj nepenetračný sex, aj pokiaľ sú dvaja ľudia, ktorí majú zhodou okolností penis a vagínu, tak ten sex môže vyzerať, môže mať hrozne veľa podôb. Mali sme o tom, myslím, aj post na Instagrame dávnejšie, že sex nie je len penetrácia penis, vagína, je to strašne veľa iných vecí. Počkaj, fakt? A presne, no, za to som sa to pýtala, že... Za to som sa to pýtala, že naozaj je to, hej, že dá sa robiť toľko iných vecí, je strašná škoda, že ľudia na to podľa mňa často zabúdajú a prioritizujú to, že to musí, že tá penetrácia tam musí byť. A to podľa mňa opäť sa týka hlavne toho
celej tej heteronormativizácie toho sexu celého ako takého a opäť sa vraciame k tomu, že treba robiť queer sex, aj keď náhodou napríklad nie ste queer, tak môžete robiť queer sex, lebo napríklad ak máte vaginizmus, tak to pre vás môže byť cesta. No presne a proste to, čo ste doteraz vnímali iba ako nejakú predohru v odzovkách, tak proste môže byť úplne plnohodnotný sexuálny akt, keď máte proste nejakú takúto formu niečoho a myslím, že dá sa s tým veľmi pekne vyžiť. Ja o tom vôbec nepochybujem. Veľmi dlho. Takže... Okay. No, jasné. Takže akože, hej, za mňa to bolo tak, že ja som toto presne, čo sme si hovorili, cítila, že proste, že mám oporu a že nikto na mňa proste netlačil nikdy. A to tak akože dosť podľa mňa pomohlo. Lebo dovtedy som proste vždy mala pocit, že aj keď som napríklad nikoho nemala, tak som sa presne bála toho momentu, že už budem s niekým a budem s niekým, že chcem s ním mať sex a keď to bude napríklad proste osoba s penisom, tak proste čo teraz, že ako to bude brať. Ale zrazu som videla, že je to v pohode a neviem, ja sama som sa proste nejak tak uvoľnila a nikdy proste si to ani nebolo, že ty čo by že navrhol, že poďme teraz, neviem, niečo skúšať, že podľa mňa sa počkalo, dokým som to prvýkrát navrhla ja po nejakom akože dlhšom čase a no, ako som vravela, že ja som proste bola dlhšie preč a mala som kopec voľného času, tak som bola taká, že teraz sa cítim akože veľmi komfortne proste v type vzťahu, čo mám a tak proste prečo nejak, poviem to trošku nekorektne, ale že hej, proste keď máte niečo také, tak sa treba aj niekedy zaprieť. Ja si nemyslím, že je to nekorektné, lebo presne rozumiem, prečo sa zasekla, že to je nekorektné, ale podľa mňa je rozdiel zaprieť sa v zmysle robiť niečo proti svojej vôli a robiť to sama proti sebe a že no dobre, zapriem sa a prežijem to nejak. A je rozdiel, keď si poviem, že túto vec fakt extrémne chcem a chcem vyskúšať proste teraz zatnúť zuby a dobrovoľne proste sa v úvodzovkách nejak takže zatnúť a že idem do toho a skúsim to. A že to robím v nejakom bezpečnom prostredí naozaj úplne dobrovoľne a viem, že kedykoľvek môžem prestať, viem, že môžem to zvrátiť, viem, že no proste môžem prestať, môžem... Hej, presne a ja vravím zaprieť v kontexte, že ja sama medzi 4 stenami mojej izby, nejaká žiadna druhá osoba, proste, že ty sama pred svojou psychikou, lebo u mňa ako som vravela, že určite tam bolo akože niečo aj genetické, alebo teda fyzické, nejaký blok, ale ten najväčší bol proste v hlave. A ty keď fakt to chceš proste prekonať, tak musíš proste nejak tú hlavu oklamať. tak som sa ju proste snažila akože pár týždňov oklamať a išlo to akože čím ďalej, tým lepšie a presne to bolo podľa mňa tým, že som vedela, že nie je tu teraz niekto, kto na mňa čaká a už len čaká, kedy proste budeme môcť mať penetračný sex, ale že je to fakt akože v pohode. A proste, ako som vravela, že koľko času to bude trvať, tak je to jedno, proste bude to v pohode. No a časom akože, že to bolo v pohode. A podľa mňa to ani samotné potom nejaké to znovu skúšanie po tých všetkých rokoch ani netrvalo nejak dlho, podľa mňa, že mesiac. A potom ja som vlastne asi navrhla, že môžeme skúsiť a myslím, že tak dobre, ono to bolo ako keby, že znovu v niečom, tak ako ste sa minule bavili, že prvýkrát nemusí byť iba raz, že toto bol iný typ prvého razu a myslím, že akože to bolo celkom v pohode, dosť v pohode. Bolo to super. A odvtedy to ide. OK, čiže odtedy ten problém proste nie je. No. Wow, tak akože to je super, ja som strašne za teba rada, že to bolo takto, znie to skvelé, že sa to takto podarilo. A mne ešte ale k tomu napadlo, že... Zázračný penis proste. Možno to je tým. Nakoniec aj tak len sa dostane. Jasné. No, ale že mňa ešte napadlo, sa ešte trochu na chvíľu vrátim späť k tomu, že či si mala, keď si vedela, že máš teda takýto nejaký problém,
či si mala nejaké obavy komunikovať to niekomu, že predpokladám, že keď vstupuješ do nejakého vzťahu, či už sexuálneho, romantického, akéhokoľvek, tak asi, a možno si to tak nemala, ale ja si to predstavujem tak, že dobre, že teraz asi rieši, že no super, tak viem, že tento človek asi má penis, možno bude chceť ma nejak penetrovať a teraz čo, mám mu to povedať na prvom rande, mám mu to ešte napísať predtým, ako sa vôbec niekedy stretnem, alebo že riešila si nejak toto, že kedy to povedať, či to povedať a tak ďalej? No, strašne, jasné, že hej. Okay. Že napríklad pri tebe som mala pocit, že to bude v pohode, tak tebe som to povedala vlastne nejak bez väčších obáv, že to bolo iba skôr také, že chcem ti dať vedieť, že proste toto existuje, ale skôr tak informačne, akože nemala som podozrenie, že by si s tým mal mať problém alebo niečo. Potom pre ilustráciu teraz Janka hovorí na myška. Áno. Aby bolo jasné. Keďže nemáme video. Hej. Ale akože predtým, hej, tak proste mala som skúsenosť, že som išla mať niečo proste s niekým, kto presne, že mal penis a som radšej povedala, že proste ešte menštruujem, než že by som akože dovolila niečo také, lebo samozrejme som sa proste bála povedať, že pravý dôvod je toto, tak mi to prišlo, že niečo také akože skôr spoločnosťou vnímané za normu, že vtedy sa nemá sex, je proste, že keď máš menštruáciu, a nie, že keď máš vaginizmus. No jasné. A teda podotýkame, že samozrejme pokiaľ vám vyhovuje sex cez menštruáciu, je úplne OK mať sex cez menštruáciu, že nechceme, aby to teraz znelo, že sex cez menštruáciu je no-go, samozrejme, keď vám to vyhovuje, choďte do toho, keď vám to nevyhovuje, nechoďte do toho. A stretla si sa niekedy aj s nejakou negatívnou reakciou, že si to niekomu povedala a zareagovali zle, alebo tak? Nie. Akože je pravda, že v takom sexuálnom kontexte som to hovorila strašne málo ľuďom, že akože predtým, čo sa to dialo, akože tak aj keď som na to prišla, aj vlastne keď sme skúšali nejaký prvý takýto penetračný akt, tak to bolo akože vlastne tým akože v tom prvom vzťahu, čo som mala. A najviac sa to akože riešilo vtedy. A potom pri nejakých nových ľuďoch, tak tých nebolo zase až tak veľa. Okrem toho, čo tu spomínam. Takže hej. OK. Ale skôr som sa stretla možno s takými akože reakciami u aj kamošov, keď som to proste povedala, že čo, že to fakt, že to ani neviem, že to existuje a to fakt si tak mala alebo že to tak máš, že proste vôbec ja som myslela, že je to viac nejak akože rozšírené a potom som zistila akože, že nikto z môjho okolia proste nič podobné nemal alebo že sa im nechcelo veriť, že ako som vlastne doteraz mohla žiť. Takto. Dá sa žiť bez penetračného sexu? Nie, neverím. No akože, hej. Ak ste lesby, tak si okamžite musíte kúpiť strapon a hneď penetrovať. No jasné, lesbický sex je vždy len so straponom. No. Iná možnosť nie je. Keď sa chcete diagnostikovať, že fakt máte ten vaginizmus, tak vtedy si treba kúpiť strapon. A to nie je také, že si to vieš diagnostikovať len keď je to živý penis? Môže to byť aj umelý? Ja, no tak potom. Ťažko povedať, neviem. No, tak potom aj tak len končí to a začína pri penise proste. Tak. Ja ešte teraz rozmýšľam, že by možno mohlo napadnúť nášmu posluchačstvu, a neviem, možno to napadlo len mne, ale že keď sa bavíme o tom, že či je teda pre niekoho problém, že by si napríklad nikdy sa nedostala k tomu, že by si zvládla tú penetráciu, tak či by podľa teba bol problém napríklad aj análny sex penetračný, lebo to je v podstate tiež o penetrácia. Ja viem si predstaviť, že pre tú osobu s penisom, pokiaľ je dôležité robiť tú penetráciu a akože fyzicky cítiť práve tento neviem, takúto formu stimulácie. Takže či by mohla byť alternatíva pre niekoho možno aj análny sex, alebo si myslíš, že nie, alebo... No, akože určite, hej, ja si pamätám, že ešte v čase, kedy som nemala až toľko skúseností, ale vedela som, že už mám akože nejakú túto formu poruchy, tak som si tak robila zoznam, že tak toto nemôžem robiť, tak z toho mi proste vychádzal análny sex a je, že nikdy mi proste táto forma stimulácie nepripadala nejaká lákavá pre mňa, že a hlavne podľa mňa análny sex nie je niečo, čo vieš mať tak úplne bežne ako vaginálny sex. Akože určite sú osoby, čo áno, nechcem to generalizovať, ale tak akože všeobecne. Tak akože pre mňa... Nie každý deň je nedeľa. Nie každý deň je nedeľa, presne.
Že pre mňa osobne asi toto by nebolo riešenie. No. OK, chápem. Ale že nemyslíš si, že by to napríklad sa premietlo, že by ťa rovnako bolel aj ten análny sex, alebo že by bol rovnako nepríjemný, len tvoja osobná preferencia nie je análny sex ako taký. Hej, presne. Okay, ono, hej, že vôbec som to nemala nejak... to môže mať určite ako áno, hej. Okay. A myslím si, že akože áno, aj ja, kebyže sa to stále mám, tak proste, že možno sa nad tým zamýšľam oveľa viac, ale tak tým, že už nie, tak... Jasné, chápem. Ešte mi k tomu napadá, že ako riešiš, alebo teda už teraz asi nie, ale ako si riešila nejaké menštruačné potreby, že znamená to, že môžeš používať, neviem, len vložku alebo menštruačné nohavičky, alebo čo s tým? No hej, presne tak, že tým, že proste máš problém s akoukoľvek formou penetrácie, či už je to proste medicínske, alebo sexuálne, alebo takéto, že menštruačné niečo, tak proste veci typu tampón alebo menštruačný kalíšok, disk, všetko možné, tak boli pre mňa absolútne proste vylúčené. Cancelled. Že mne sa vždy strašne páčilo mať kalíšok, ale som si povedala, že tak si ho kúpim a sa budem na neho pozerať, alebo neviem. Že boli to proste vždy vložky. A toto napríklad mi akože nevadilo nikdy. OK. Ako, úplne rozumiem a za mňa je super, že si to tak bral, že ti to nevadí. Zároveň si viem predstaviť, že to môže byť pre veľa ľudí veľmi obmedzujúce. Napríklad ohľadom kúpania sa, plávania, lebo myslím, že pre veľa ľudí je to super alternatíva minimálne. No tak Janka je veľká plavkyňa. Minimálne, keď sa idú niekam teda kúpať, idú na dovolenku a tak ďalej, že však si dám tampón, kalíšok, disk a tak ďalej a že... rozmýšľam napríklad nad tým, že ak niekto sa napríklad profesionálne venuje kariére o plaveckej alebo neviem, nejaké skoky do vody a tak ďalej a tento človek zistí, že má vaginizmus a potom neviem, nikdy som nebola vrcholová športovkyňa, ani nevrcholová, ani žiadna športovkyňa, ale sa nad tým tak zamýšľam, že to vlastne môže byť v takýchto veciach pomerne obmedzujúce, takisto keď máš prácu, ktorá si vyžaduje plávanie v bazéne, idenie do bazéna, ako napríklad, neviem, plávanie s deťmi mi napadá, ale aj nejaké celkovo trénovanie plaveckého týmu, plavčík, plavčička a tak ďalej, že sú tým pádom profesie a určite toho aj veľa, čo nám teraz nenapadne, v čom to proste sťažuje život a hej, no je to veľká škoda, že poďme sa o tom baviť a poďme zisťovať. Alebo niekedy stačí, že máš proste veľmi silnú menštruáciu a je leto a chceš mať proste to, čo najmenej na sebe a proste pri vložke je presne riziko, že to najviac pretečie, čiže nie je to úplne komfortné vždy. A teraz, keď už teda hovoríš, že sa zbavila tohto problému, tak môžeš používať takéto menštruačné potreby alebo neexperimentuješ s tým? Ešte som s tým neexperimentovala zatiaľ. Že akože hej, je to už pár mesiacov, ale ja už som si tak zvykla na tie vložky a mám našťastie akože celkom slabú menštruáciu, že mi to nerobí problém. OK. Tak potom nám dáš vedieť, až náhodou poskúša, že či to šlo. Dáme ďalšiu epizódu. Alebo pridáme post potom, alebo tak. Testovanie menštruačných produktov by Janka. Presne tak. Nie produktov potrieb. Testovanie menštruačných potrieb by Janka. No. No dobré, a napadajú vám teda nejaké tipy a triky, že čo s vaginizmom? Lebo mne napadajú také tie naše klasiky, čo tu omielame dokola, že treba si to vykomunikovať a že určite, ale teda stojím si za tým, aj keď to hovoríme dookola, že opäť to platí, že naozaj to bezpečné prostredie, ako si ty vravela, to, že si necítila žiadny nátlak na to, že si vedela, že aj keby sa to nevyriešilo a bolo by to tak naďalej, tak to nič nemení na vašom vzťahu, nič to nemení na vašom sexuálnom živote a že je to OK. Tak podľa mňa práve ten pocit bezpečia a presne táto vedomosť toho, že nie je tam ten nátlak a tak ďalej, môže veľmi pomôcť a teda neviem, nehovorím zo svojej skúsenosti, ale minimálne z toho, čo si vravela, tak je to podľa mňa dosť dôležité a zásadné. Čo napadá vám ako tipy a triky? No, že neviem, buďte trpezlivé proste. Same so sebou. A nebať sa, že nespraviť možno tú istú chybu ako ja, že ako náhle mi to nešlo, ja neviem, 10 krát, tak potom na 3 roky som proste to neskúsila ani raz. Že toto je veľmi veľká chyba podľa mňa a aj to telo sa mení a aj vaša psychika sa mení, aj to, s kým sa stretávate a s kým máte možno nejaké sexuálne interakcie sa tiež mení
A no, ja som mala proste šťastie aj na psychiku, aj na osobu. Ale verím, že vy budete mať tiež. A zároveň podľa mňa naopak, že nie je, že super je presne ako hovoríš, že nebať sa a skúšať, ak teda sa na to cítite momentálne, áno. Zároveň nie je nič zlé na tom, pokiaľ to v tejto chvíli tak necítite a necítite sa na to skúšať to a nejak s tým experimentovať, že samozrejme podľa mňa je OK dať si na to čas, aký potrebujete a zároveň povzbudzujem k tomu, že buďte smelé a smelí a choďte kľudne do toho a je to ok. A hej, no. Ja by som možno ešte povedal, že tiež to omielame, že proste robiť to postupne, že tak keď skúsim penetračný sex s penisom a proste nejde to, tak možno keď skúsim niečo menšie, tak to proste pôjde ľahšie a tak si na to človek akože psychicky zvykne, že dobre, tak není to, že neviem tam dať, že absolútne nič, ale proste keď dám najprv niečo menšie a skúšam s tým a potom možno to môžem tak postupne zväčšovať a to je akože aj princíp tých diletátorov, ktoré si spomínala, že nedáš cuketu, dokým nedáš mrkvu. Hej, oni to sú v podstate také ako keby predmety takého penisoidného typu. Falické objekty. Áno, tak. Falické objekty, ktoré začínajú, niektoré sú také, že úplne že tenučké, ako, ja neviem. No proste. Ako ceruska, alebo ešte tenčie. Hej. A určite sa nájde nejaká minimálna hrúbka, ktorú proste sa dá vložiť do tej vagíny. Mne napadá že určite sa nájde nejaká minimálna hrúbka a potom, keď už proste si tak, že je tam hlavne o to, aby ste si v tej hlave proste uvedomili, že to je proste v hlave, že není to proste A kto teda je v hlave? No, jasné. A ešte k tomuto, že keď už ideme akože úplne konkrétne, že o tých objektoch, ktoré možno treba skúšať, tak mne napríklad prsty, časom som si uvedomila, že sú úplne že najhoršia možná možnosť, pretože nie sú vôbec veľké, aj proste môžete mať dobre ostrihané nechty aj všetko, ale už len ten fakt, že ty to cítiš aj z tej druhej strany, ako veľmi už si hlboko, alebo že teraz už idem proste dnu, že to je ešte väčší stimul proste pre tú psychiku. Že ako náhle tam sa snažíš dostať nejaký iný objekt, tak vnímaš iba proste tie vaginálne steny alebo tú pošvu. Áno, že necítiš to tým prstom, ale cítiš to iba vo vnútri. A nemáš v hlave taký ten vykričník. Preboha, že už som dnu, preboha, teraz som ešte viac dnu, ale že niekedy Harry, proste... Presne. Ale mne napadá ako typ na objekt, a možno je to blbosť, ale podľa mňa napríklad také tampony rôznych veľkostí, že keď máte tampony úplne najviac mini a potom po tie najväčšie, tak akože chápem, že nemáme budget na sadu dilatátorov, ani ja by som na to a v 19 rokoch a menej už vôbec nie, ale samozrejme, že nie vždy chceme vyhodiť peniaze za niečo také a nie vždy si to môžeme dovoliť. A podľa mňa fakt, že skúsiť napríklad rôzne veľkosti tamponov môže byť napríklad cesta tým, že nie sú ani úplne tvrdé, že je to z mäkšieho materiálu, vieme, že je to hygienické, keď si otvoríme čistý nový tampon, tak nie je to, že tam cerusku z peračníka, že nie sú na tom baktérie, takže toto by mohlo byť celkom fajn, ale samozrejme podľa mňa dôležitá vec, čo sa týka tých fyzických faktorov, môže byť aj lubrikácia práve. No jasné. V tomto prípade, čiže možno dať tampon do nejakého kondomu, alebo tak, aby to bolo trochu klskejšie, alebo skúsiť nájsť ten lubrikačný gel, aj keď toho asi vsaje, čiže ideálne naozaj tam napríklad dať kondóm a... Alebo ešte mi napadlo, že medicínske skúmavky sú v rôznych veľkostiach a sú balené po jednej, aby boli sterilné. Tak keď sa to presne, že obalí do kondómu alebo že sa to nalubrikuje, tak je to tvrdený plast, ktorý proste vydrží. A tiež je to rôzne veľkosti, že možno toto je super sterilná vec. Ja by som ešte tým dilatátorom povedal, že sa používajú aj pre ľudí, ktorí majú proste operáciu z penisu na vagínu, tak tiež sa to presne používa na také, že aby si tie svaly zvykli na to, že proste majú niečo v sebe a tiež to je presne sa používa tieto dilatátory, že sa používa od najmenšieho po najväčší, aby potom aj ľudia proste, ktorí mali túto operáciu, mohli mať penetračný sex. Takže trans holky a holky s vaginizmom. United. United. Založme si spolu
Odbory, áno. Odbory cool. Pre trans ženy a ženy s vaginizmom. Áno. A nikoho iného. A môžu tam samozrejme byť aj nebinárne osoby, ktoré tak podstúpili operačnú zmenu genitálií. Aj intersex osoby. Dobre. Napríklad. Všetci. Poďte všetci, ale... A všetky. Tak. To už zahrneme zase príliš veľa ľudí. Neviem, musíme toho domyslieť lepšie. No. Tak ďakujeme, že si prišla a... Tak ďakujem, že vy ste prišli ku mne, keďže sa nahráva u mňa. To je pravda. No, ďakujem, že si s nami prišla k tebe domov. Áno, že som otvorila. Tak. A umožnila nabiť nám naše kolobežky. Nech sa páči. A porozprávala nám o svojej skúsenosti, lebo myslím, že to môže fakt veľa ľuďom pomôcť, keďže proste bavili sme sa už o nejakých veciach, ktoré sú už akože také známejšie, je o tom povedomie, ale toto mi príde, že vôbec to není taká níž a taká proste... nie je to taká téma, aby sme o nej nemuseli mať epizódu proste 500, ale je dôležité, aby sme ju mali už teraz, lebo proste dosť veľa ľudí sa ma na to pýtalo a poznám veľa ľudí, ktorí majú s týmto problémy a myslím, že proste je to oveľa rozšírenejšie, ako si ľudia myslia. Určite. Ďakujem veľmi pekne. Tak ja ďakujem. A počujeme sa v epizóde o erektilnej dysfunkcii. Čaute. Čaute.